Určite máte skúsenosť, že veľakrát vám prichádzajú deti z materskej školy, ktoré ešte nemajú celkom ujasnenú tú pravú a ľavú stranu a pravú a ľavú orientáciu a vôbec také tie veci, ktoré ich v rámci matematiky učíme v septembri, v októbri a niektorých ešte aj v 2. ročníku. Hej? A potom neskôr, niektorých aj v 3., presne tak, a potom neskôr to posúvame tým, že robíme nejakú orientáciu v štvorcovej sieti, to už je takéto druhácké, tretiacké učivo. Dnes si ukážeme, ako veľmi pekne to vieme ťahať aj do toho 4. a 5. ročníka. Ja budem zámerne spomínať aj ten 5. ročník, pretože vyzerá to tak, že tú pripravovanú reformu už nikto nezastaví a tým pádom vy budete odborníčky na aj prvý, aj druhý cyklus. A to znamená, že nebudete mať iba prvákov, tretiakov, ale budete mať aj tých štvrtákov a piatakov. To znamená, že práve vy budete tvoriť takéto preklenutie medzi tým ako keby prvým a druhým stupňom, lebo ten druhý cyklus je takto nejako nastavený. Takže ukážeme si tam potom aj nejaké také aktivity. To, čo máte vy zbalené v tej škatulke, tak to je bakalárska práca mojej študentky, ktorá ju tak super pripravila. Nebolo to úplne to, čo máte vy pred sebou. To prešlo ešte nejakým takým ďalším vývojom, ale my sme to naozaj reálne testovali aj v materskej škole, aj na 1. stupni základnej školy, či sú tie aktivity primerané deťom a veku. A Elena za tú prácu získala cenu dekana. Ja som veľmi chcela, aby to primárne bolo o nejakom záhradkárovi, ktorý bude sadiť zeleninu. Hej, a ona prišla s tým, že nie, že predsa len pre tie deti by bol lepší taký dobrodružný nejaký koncept. Takže ona prišla s tým, že to budú piráti. Takže preto máme pirátku Elu, lebo teda aj tá moja diplomantka sa volá Elena. Takže preto máte, áno, Ela, presne tak. A keďže je pirátka, máte ju na jednej z tých kartičiek, tak tá kartička je tam na to, že na začiatku môže pomáhať deťom, že pirátka je vpravo. Viete, že položím si ju napravo. Áno, pirátka bude vpravo. Takže ak mám deti, ktorým ešte robí problém tá pravá a ľavá orientácia, tak na to tam máte túto kartičku, ktorá vyzerá, že je tam taká nezaradená, k ničomu nepatrí, tak ona patrí presne k tomu, aby pomáhala tým, ktorí ešte nevedia, čo je vpravo, čo je vľavo. Takže Elena prišla s pirátmi a preto máme teda takýto pirátsky ten celý koncept, lebo to bolo také dobrodružné. Veľmi príjemné na tom bolo aj to, že tým, že ona naozaj chodila do tej škôlky relatívne pravidelne, tak vždy už tie deti čakali, že a Ela, čo budeme dnes robiť? Lebo vedeli, že vždy budú robiť niečo iné a niečo nové. Preto aj v tej škatulke máte tak veľa takých tých rôznych aktivít. Ak ste zvyknutí na naše veci, tak určite ste si všimli, že to, čo je pre prvákov, je žlté. To, čo je pre druhákov, je červené. A to, čo je pre tretiakov, je zelené. A my máme potom ešte veci, ktoré robíme pre predškolákov a tie sú tmavo-modré. Takže na začiatok je dobré, keď predstavíme Elu. Máte ju, ona má k sebe aj nejakú takú básničku, že ahoj deti, ja som Ela. Naučím vás toho veľa, kde je vpravo, kde je vľavo, že sa vám to pomotalo, zvládneme to spolu hravo. Takže naozaj na začiatok to bude iba o takej tej veľmi jednoduchej orientácii vpravo alebo vľavo. A ešte keď si zoberiete tie kartičky, ja si požičiam, tuto oddám zelené, tak oni nie sú všetky rovnaké. Niektoré zelené majú 3 delové gule, a niektoré zelené majú 4 delové gule. Takže ešte takto si ich viete rozdeliť ako keby na 2 úrovne, podľa počtu delových gulí. Toto platí aj pri modrých, aj pri žltých, aj pri červených, aj pri tých zelených. Takže vždy tam máte ešte v rámci tej jednej farby 2 úrovne. Máte 3 kocky preto, lebo máte zlatú, striebornú a medenú, ako v rozprávkach. A tie sú na úplne inú formu aktivít, to si povieme až na konci. Poďme na to, že aké tam máme tie aktivity. Keď sa pozriete na tie jednodelové gule, hej, tak tam máte také, že chceme od detí, aby povedali, aha, a k tomu potrebujete aj tento plánik. To znamená, že robíme s 2 vecami, nachystáme si aj kartičky malé a teraz chceme, že vy tam vždy ako dospelí máte písaný aj ten text.
My ten text učíme postupne deti čítať pomocou toho ikonického jazyka. To znamená, že tí škôlkári to nemusia vedieť čítať, ale vy keď im to 3-krát prečítate, tak oni už budú vedieť, čo to znamená. Takže my chceme, aby povedali, čo je. A teraz čítam postupne. Od žraloka naľavo. Hej? Čítam tú šipku. To znamená, že mám žltý plánik, od žraloka naľavo fľaša. Nájdem medzi tými kocočkami fľašu. Ako zistím, či som to vyriešila správne? Tí, čo poznáte naše veci, tak viete, že čo stačí urobiť? Otočiť kartičku. Presne tak. My fungujeme spôsobom, že na jednej strane zadanie, na druhej strane riešenie. Je to presne preto, aby vás tie deti nemuseli sa stále pýtať, že mám to dobre, nemám to dobre, spravil som, aj tak sa budú pýtať. Áno, ale je to jedna z vecí, ktorú sa ich snažíme naučiť a to je nejaká miera samostatnosti. Lebo v dnešnej dobe oni oveľa viac budú potrebovať sa vedieť sami skontrolovať, ako to, že im niekto bude ako nejaká autorita hovoriť, že máš to dobre. Ak už deti vedia čítať ten zápis, tak nechať, aby jeden čítal, druhý má plán a má nájsť túto obrázok, kam sa dostane. Podľa toho. Hej? A ten, čo čítal, tak mu to vie skontrolovať. V podstate vy nútite toho, čo číta, aby sa čo najpresnejšie vyjadroval. My sme zatiaľ potrebovali iba vľavo. Ale keďže to majú deti položené pred sebou na stole, tak my nepoužívame pojem hore a dole, lebo hore a dole budeme potrebovať, už ste tu spomínali stavby z kociek. A to je smer, ktorý my používame vlastne vertikálne. Keď to máte na tej interaktívke, tak tam je prirodzený ten smer hore-dole, vpravo-vľavo, lebo tam to naozaj je hore-dole. Ale keď to mám položené na stole, tak čo používame? Kto si pamätáte zo stavieb z kociek? Čím nahrádzame hore-dole? Robíme to ako keby vzhľadom na seba, lebo aj vpravo-vľavo robím vzhľadom na seba. Nie? Tak. Áno, ku mne a odo mňa. Aby to bolo vzhľadom na to dieťa. Hej, na toho, kto... Preto, ak pracujete, my sme to tak aj za Lenkou teda testovali, preto, ak pracujú dvojice alebo trojice, tak nemôžu sedieť tak, ako sedíte vy teraz tu. Oni musia jednoducho sedieť ako keby v rade, v rovnakom smere, aby všetci mali rovnako vpravo-vľavo, aby všetci mali rovnako k sebe a od seba. My sme to testovali najskôr na tých predškolákoch. Veľmi rýchlo tie deti začali chytať tú terminológiu. Preto my sa tomu aj špeciálne venujeme v tej brožúrke, aby ste rozumeli, prečo je to pre nás dôležité. Lebo práve kvôli tomu, že keď potom budem robiť tie stavby z kociek, to znamená, že sa dostanem z tej roviny do priestoru, tak aby tam zrazu nevznikalo také, že ale my sme predtým mali hore-dole inde, ako je teraz hore-dole. Niektoré z nich sú také špeciálne, oni sú ako keby na dreve, sú takto označené práve kvôli tomu, že keď robíte s tými prvákmi, tak je dobré, keď ich na začiatku nepoužívame, zaradíme ich až neskôr. A to preto, lebo oni majú nejaké nie úplne štandardné riešenie. Tu, tým, že vždy tá Ela niekam príde a nájdeme nejakú kartičku, tak tu, keď ide Ela najskôr k sebe a potom od seba, tak kam príde? Naspäť, k sebe. Áno, a pre niekoho to môže byť také trochu neočakávané. V modrých to máte zase tak, že tam ona vyjde von z toho plánu. Hej, že keď idem podľa týchto drevených, modrých, tak tam sa zase dostanem mimo plán. Takže tiež je to niečo, čo nie je úplne štandardné a môžeme sa o tom rozprávať, že kam vlastne prišla, keď takúto kartičku nemáme. V tých žltých, aj v tých modrých, aj v tých červených máte vždy takú jednu sériu týchto kariet, kde začínate vždy, že Ela. Hej? Ela išla, niekam prišla. A teraz, na čo tie kartičky máme? Oni sa dajú teda rôzne používať, zase ich môžete používať tak aj ako predtým, že zoberiem si žltý plánik a teraz viem, že ak pôjde Ela doprava, hej, tak musím nájsť, kam príde. Ale môžem to robiť aj inak. A to, že tú kartičku používam kvázi obojstranne a to, že teraz ako keby schováme tú žltú. Nepoznám ju, neviem, deťom sme ju nedali.
Ale dali sme im túto prilepovaciu. A budeme podľa tých kartičiek vytvárať plán. A ten plán vytvárame tak, že čítam. Ela išla doprava a prišla k sudom. Takže zoberiem Elu, ktorá ide doprava a nalepím sudy. Vyskúšajte si to. Urobte si celú tú žltú. Páči sa. Keď už mám nalepené, idem ďalej. Takže Ela pôjde doľava a príde, otočte, papagaj. Výborne. Ela išla od teba a prišla. Hej? Dobre. Teraz už mám 2 pohyby. Darí sa vám? Výborne, vy už máte skoro celý plán nalepený. Pirátsky. Ak Ela ide odo mňa, aj tá šipka mi pomáha, prídem sem a to bude fľaša. Teraz už mám kombinovaný pohyb. To znamená, že Ela išla doprava a od teba. Doprava a od teba a prišla k žralokovi. Nalepím žraloka. Dobre, už rozumieme, skúste dolepiť ostatné. Super. To sa nám stane aj v triede. Takže keď sa nám to stane v triede, máme deti, ktoré sa vedia skontrolovať a keďže to našim deťom išlo príliš rýchlo, tak im dáme červené kartičky, majú viac pohybov. Hej? Že nemusíme sa držať toho, že žlté robím iba s prvákmi. Ale naozaj môžem mať šikovnú skupinu, ktorej to vpravo, vľavo, k sebe, od seba ide veľmi rýchlo, tak im nakombinujem a ponúknem im. A teraz skúste to isté. Tiež sú to iba 2 dielové gule, to znamená, že je to ako keby rovnaká úroveň, rovnaký typ zadania, len mám viac tých krokov, na ktoré sa potrebujem hýbať a ako sa potrebujem orientovať. Tak, ďalšia vec, ktorá je taká, ktorú sa tí deti tiež musia naučiť, je vedieť sa skontrolovať. To znamená, že keďže sme skladali podľa žltých kartičiek, tak by sme mali poskladať žltý plán. To znamená, že teraz im ho ponúkneme, predtým sme im ho schovali, aby sme ich donútili naozaj používať to vpravo-vľavo. Takže im ho teraz ponúkneme a necháme ich, aby sa skontrolovali. Neuverili by ste, ale toto je ešte väčšia zábava. Ako to lepiť podľa tých zadaní. Lebo v tých zadaniach oni tak celkom ako keby majú naznačené tou šípkou. Hej? Že keď ja si položím tú kartu s tým zadaním, tak ja vlastne ani nemusím veľmi rozprávať, čo je vpravo, čo je vľavo, čo je ku mne, čo je odo mňa. Chodím tou šipkou, držím sa pršteka a niekam prídem. Ale keď mám skontrolovať, že či naozaj mám v pravom hornom rohu kormidlo, hej, a vedľa neho nad Elou fľašu, tak to už je naozaj také, že potrebujem pracovať aj s tou orientáciou. Nám sa môže stať, že tam máme obrázky, ktoré nemusia všetky deti vedieť pomenovať. Že? No, presne, hovorím, preto ja som chcela tú zeleninu. Ale tak piráti sú určite zaujímavejšie ako zelenina. Takže my sme vám pripravili taký veľmi krátky maľovaný text, kde môžete postupne vy tým deťom čítať. Oni hľadajú tie kartičky a môžu si ich presne usporadúvať tak, ako sú v tom texte. Jedna z vecí, ktorú s tým cvičíme, je aj nejaké čítanie s porozumením, lebo podľa tých usporiadaných kartičiek nám oni potom môžu skúsiť prerozprávať ten príbeh, ktorý sme im čítali. Môže sa stať, že niekto nerozlišuje kotvu a kormidlo. Hej, lebo aj to je na lodi, aj to je na lodi, nemusia mať všetci túto skúsenosť. Takže je dobré, keď si presne povieme, že čo ako budeme volať. Truhlice môžu byť truhlica alebo poklad. Takže tak, ako sa dohodneme, tak potom aj tie jednotlivé prvky budeme používať. Keď vidíte, že niektorá skupina je rýchla, ide jej to dobre, tak nemusím sa ja teraz obmedzovať na to, že mne tu sedia prváci a ja môžem robiť iba žlté kartičky. My preto tie kartičky neoznačujeme, že to sú predškolácké, to sú prvácké, to sú druhácké. Preto oni majú tie delové gule, lebo ja keď si zoberiem červené s 2 delovými gulami, tak to sú vlastne také isté zadania, ako sme robili teraz s tou žltou, len tam máte 3 smery kombinované. A jedna z vecí, ktorú by sme sa mohli na tých 3 smeroch naučiť, je, a niekde máte dokonca aj 4, že a zase to tým deťom neprezrádzame. Necháme im, nech si to naozaj sami odskúšajú, máte to potom zase v tej metodike napísané, že ja keď idem najskôr doľava,
potom urobím nejaký pohyb a potom idem doprava, tak čo mi vlastne spravia tie dva pohyby? Išla som doľava, niečo som spravila, išla som doprava. To je úplne zbytočný pohyb. Hej? A to je to, čo ja teda učím na 2. stupni základnej školy, aj na 3. stupni strednej školy. No a toto je presne to, čo mne sa potom veľmi hodí v momente, keď ja budem učiť celé čísla, že keď ja mám plus 4 a mínus 4, to je škoda roboty. Hej, keď má mínus 5 a plus 5, to je rovnaká škoda roboty. Hej? To znamená, že to, čo v tej aritmetike nám príde tak nejak prirodzene, tak si vieme predpripraviť už v tej geometrii. A to je presne tá inverznosť operácií, ktoré mám vpravo, vľavo, nič sa nedeje. Hej, v podstate dostanem nejaký neutrálny prvok, stojím na jednom mieste. Ku mne, odo mňa, zase sa nič nedeje. Niektoré tie cesty, ktoré máte, tak môžete, a teraz sa dostaneme k týmto lebkovým kartičkám, môžete nechať tie deti, aby ich skúsili zjednodušiť. Hej? Že predstavte si, že ja mám červenú kartu, požičajte, ďakujem. Mám červenú kartu a teraz viem, že začínam Ela išla, hej, mám až 4 pohyby. Takže Ela išla doľava, potom išla ako keby k tebe, potom išla doprava a potom išla ešte raz doprava. Takže prišla na majak. Otázka je, či ja sa od Eli k majaku neviem dostať nejakým rýchlejším pohybom. Ako ja môžem ísť od Eli k majaku? Áno, môžem ísť odo mňa a doprava. A teraz, keď si to nalepím, na to tu máte zase tie kartičky, hej? To znamená, že idem nie k sebe odo mňa a doprava. Dúfam, že to dobre lepím. Prídem k majaku, na to môžete použiť zase toto ďalšie, aby im to fakt lepilo, hej? Preto to majú položené pred sebou, môžu si z toho ukladať veľmi dlhý ten rad. Takže keď si to takto zlepím, tak vidím, že v skutočnosti som na to potrebovala iba 2 pohyby. Tu som to mala, už som to stratila, zapísané 4 pohybmi. Hej, otázka je, ktoré tie pohyby sa mi stratili, respektíve vypadli. A okrem toho, že vieme robiť takúto inverznosť operácií, tak vieme robiť ešte jednu úplne super vec. A to, čo by sa stalo, keby som tie smery vymenila. Že by som nešla najskôr od seba, potom doprava, ale išla by som doprava a potom od seba. Kam prídem? Zase na to isté miesto. Viete, čo je toto? Programovanie. To je komutatívnosť v geometrii. Viete, my deti naučíme, že 5 plus 3 je to isté ako 3 plus 5. Ale to isté funguje aj v tom pohybe, len to tam nemáme prepojené. Takže keď im tie koncepty dávame takto dokopy, tak ak máte v triede deti, ktoré sú viac kinestetické, to znamená, že im ten pohyb je bližší ako tá aritmetika, ako tie čísla, tak potom presne, keď budete sa snažiť vyvodiť tú komutatívnosť toho sčítania, tak tým niektorým môžete pomôcť, že to je predsa podobné, ako keď sme boli v tej štvorcovej sieti. Toto je veľmi ľahké, lebo mám iba 2 pohyby, ale keby ste si naozaj naskladali 3, a tam by ste si to skúšali nejako točiť, tak tam by to úplne pekne bolo vidno, že naozaj sa hýbem iba od nejakého rohu k nejakému rohu. Že sa veľmi ďaleko nedostanem. Keď si zoberiete trojdelové červené karty, tak oni fungujú aj tak, že máte povedať, čo je. Hej, ja teraz kráčam, točím sa. Od kormidla neviem kde. Ale ak si ich správne zoradíte, to znamená, že ich budete mať zoradené v poradí, že máte najskôr napríklad Elu, potom budete mať také, kde máte kotvu, dúfam, hej. Neviem, či som zrozumiteľná, ale budem sa snažiť ukázať, o čom ide. Mám kartičku, kde je Ela, ide bla bla bla. Potom mám kartičku kotva, ide od kotvy, idem bla bla bla. Potom budem mať kartičku od žraloka, idem bla bla bla, hej? Potom budem mať kartičku od opice. Keď si ich takto zoradíme, a ono inak by to mohlo ísť aj podľa čísel nejako, hej, 13, 14, 15, takže ak si to zoradíte takto podľa tých čísel, tak zase s tým viete skladať ten plán, tak ako sme to robili, že Ela ide, ale
tu sa nám ako keby postupne nabaluje tá operácia, ktorú robíme, pretože mali sme najskôr, počkajte, takto musím ísť, mali sme najskôr, že Ela, potom sme mali kotvu a žraloka, takto. To znamená, že keby som si povedala, že idem od Eli doľava, potom idem od teba doprava a ešte raz doprava a prišla by som ku kotve, tak viem, kde mám na tom pláne, na tomto, prilepiť kotvu. Hej? Dobre. Keď už mám kotvu, tak môžem ísť od kotvy. Áno, že doteraz, keď sme robili, tak sme vždy začínali v strede. Ela išla. Ale vieme to urobiť aj tak, že postupne sa mi odkrýva tá mapa tým, že ja postupne doplňam tie jednotlivé časti. Celé je to vymyslené, takže je to ako keby do kruhu. To znamená, že vy nemusíte začínať od Eli, môžete začať od hocikoho, len potom musíte pokračovať v tom smere. To znamená, že keby ste začínali opicou, tak deťom musíte povedať, kde je na začiatku opica. Tá Ela je dobrá preto, lebo Ela je vždy v strede. Nie sú beťári v tomto, presne tak, preto máte až 4 tie plány. Lebo vy vždy viete robiť s nejakým iným. Hľadáte trojkového žraloka. To som tu nenašla. Neviem, či... Musíte. Máte. No a teraz diktujete. Od žraloka. Pravo. Od teba. Ľavo. Vy ste to pochopili, super. Výborne. To je to prvé. A presne takto to funguje aj s tými deťmi, že vždy sa v tej skupinke nájde niekto, kto už vie, ako to bude fungovať. A on potom manažuje tých ostatných. Pozrite, máte trojkovú, 3 gule a musíte mať mapu. No, takže pokračuješ. Dobre? Dobre. Tých kartičiek je strašne veľa, preto keď s tými deťmi pracujeme, tak si treba povedať, že a teraz si vyberieme všetky červené, kde sú 3 delové gule. A ešte ich necháme aj prepočítať, či ich naozaj majú tých 9. Hej, alebo teda koľko ich tam je. No, máte 9 okienok, takže minimálne, a tam ich aj máte, tuším, 9 rozkreslených. Niekde ich máte 9, niekde ich máte 10, niekde ich máte 8, takže treba si vždy pozrieť, že koľko tam má byť tých kartičiek. Tam budú sudy. Super, takže nalepím sudy. Tak, a teraz nájdem sudy. Nájdete sudy a idete od sudov. To som zaznamenala aj naozaj veľmi silnú prácu obidvoch hemisfér. Viete prečo? Lebo pracujete s nejakým vzorom a pracujete s obrazom. To znamená, že naozaj pri týchto aktivitách zamestnávajú aj vy teda, ale hlavne tie deti, obidve hemisféry. My nemáme až tak veľa aktivít v škole, kde by sme vedeli obidve hemisféry prepájať, ale takáto hravá geometria je na to naozaj akože veľmi príjemná. 1, 2, 3 je tiež taká hra, kde vlastne prepájate pri tom hraní obidve hemisféry, lebo tiež pracujete s nejakými vzormi a pracujete s nejakými relatívne jednoduchými tvarmi. Tie zelené karty máte buď s 3 delovými guľami, alebo až so 4 delovými guľami. A tam od detí chceme, aby na tie lepiace pásy, čo máme tie trojkové, tak aby vyrábali cestu. Pričom áno, budú lepiť šipky. Pritom chceme vedieť, že ako išla Ela, ak sa zastavila pri truhlici a prišla k ďalekohľadu. Nájdeme si zelený plán, lebo zase zelené karty, zelený plán. Hej, aby sme teda vedeli. A tým pádom sa snažíme vytvárať nejakú cestu. Môžete teraz robiť aj také úlohy, že môžete chcieť, aby urobili čo najkratšiu cestu. Aby urobili cestu, ktorá bude napríklad na 5 šípok. Otázka je, dá sa spraviť cesta na 4 šípky? Hej? Takže viete k tomuto tým, že vy máte vždy potom z druhej strany 2 rôzne riešenia naznačené. Tie sú tam zase preto, aby sa deti mohli o tom rozprávať a mohli podľa toho chodiť. Chodíme zatiaľ podľa toho ľahšieho. Opäť si zase vieme všimnúť aj to, že či sme použili také isté šipky, ako sú tu, či sme ich mali viac, či sme ich mali menej, či niektoré boli zbytočné. A viete zase otočiť a viete vidieť, aké riešenie je na druhej strane. A môžeme sa baviť o tom, že či to moje riešenie, teda naše riešenie je rovnaké, je iné, prečo je iné, čím je iné. Hej, takže
mám Elu, potrebuje ísť ku truhlici a prísť k ďalekohľadu. A otázka je, či toto viem urobiť na 4 kroky. Ak áno, ako? Ak nie, prečo? Áno, dajú sa aj prikladať, keď hrajú viacerí, presne tak. Ale je to aj preto, aby sa tam potom niekto nehádal, že sa mu pohla šipka. A ja som ju mal predsa takto. Hej? Takže aby to mali jednoznačné, tak áno, a vieme to aj pekne takto robiť, že prídem aj tak. Super, perfektné, Viola. Mám otázku. Ak viete niečo urobiť na 3 kroky, viete to urobiť na 5 krokov, viete to urobiť aj na 4? Rozmýšľam, vymyslím. Prečo? Neviem, ale nie. Vychádza vám to tak, že by sa to nemalo dať. 4 kroky? Dámy, vám sa to podarilo na tie 4 kroky? Nie. Prečo? Lebo sa nedá. A prečo sa to nedá? Lebo nebolo toľko významu sa viac. Jednoducho, keď musíme ísť tak ďalej, tak tie kroky nevychádzajú. Ani tam, ani svedom žiadne. Počkaj, to bude háčik. Nie, nebude v tom. Nie, to je Áno, ale takú šipku nemáme, takže nie. Áno, vidím. Nie, nemáme. Výborne, presne s tým počuli ste? Máme tu veľmi pekný objav, že ak ja viem urobiť niečo na 3 kroky, tak ako viem urobiť naviac? Naviac viem urobiť iba tým, že robím ten zbytočný krok. Hej, buď robím ten, že vľavo, vpravo, alebo robím od seba k sebe. Že tam doplním 2. Takže vždy, keď chcem to rozšíriť, tak viem doplniť, áno, ako ste povedali, iba párny počet krokov. Áno, takže ak sa odniekiaľ niekam viem dostať na 2 kroky, nebudem sa tam vedieť dostať na 3. Viem sa tam na 2, na 4 a zase je to niečo, čo je pre tie deti nové. Videli ste, že aj pre vás. Potom ešte máte poslednú úroveň a to je taká, kde máte až 4 delové gule. A tam sa snažíme zistiť, že čo má byť na tom mieste, kde je machuľa. Hej, aká tam má byť šipka, keď ja viem, že odkiaľ kam idem, kam sa potrebujem dostať. Pokiaľ máte tie úlohy zadávané, takže tá machuľa je pred koncom, tak je to ľahké. Ale máte niektoré úlohy zadávané aj tak, že tá šipka je skoro, teda machuľa je skoro na začiatku. To je celkom ťažká vec. A tu neprezradím a tam vám viem potom povedať fintu, ako sa to dá ľahko riešiť. Takže keď máte pred koncom machuľu, je to relatívne jednoduché. Keď máte ale na začiatku machuľu, tak to môže byť komplikácia. Takže treba vymyslieť, ako tú komplikáciu obísť. A zase rozmýšľame. My sme na to prišli, že sme išli opačne. Výborne, áno. A teraz zase, keďže ja vám tu dnes... Perfektné ste. Keďže ja vám tu dnes po obede prepájam tú aritmetiku s tou geometriou, tak viete, na čo sa toto podobá? Keď robíte také tie hady, že myslím si číslo, pripočítam 7, odpočítam 2, vynásobím 3, vydelím neviem čím, tak ako viem, a veľakrát to mám také, že nepoviem, čo bolo na začiatku, ale poviem, čo bolo na konci. Alebo v strede poznám číslo. Tak ako musia tie deti ísť? Musia sa vedieť aj vrátiť. A toto je to isté len zase v geometrii. Hej? Áno. A zase presne na začiatok potrebujem pokus omyl, aby som potom už mal takú tú metódu, ktorá mi funguje. A presne, keď ja viem, že keď mi má machuľu nejaké 1-2 políčka pred koncom, tak je to ľahké. Ako urobím z machule na začiatku, machuľu na konci? Pôjdem naopak. Áno, presne tak, zmením cestu. Vidíte, aké je to ťažké? Že je to ťažké? Áno, treba na tým dobre povedať. No. No to teda veru. A pritom je to, že vpravo, vľavo. Tu tiež meníte smer na presne opačný. To znamená, že pri hadovi ako fungujem? Týmto smerom bolo plus 4, tak keď idem naspäť, robím minus 4. To znamená, že tu keď bolo doprava, tak keď idem naspäť, musím ísť doľava. Áno, presne tak. Na začiatku ste sa ma pýtali, na čo tam máte tie kocky. Takže zoberiem si toto lepiace. Zase, zatiaľ sme používali túto stranu nášho hracieho plánu, kde sme lepili
A tým, ako sme to lepili, tak sme si vytvárali tie plániky, ktoré sme si vedeli skontrolovať s tými vytlačenými plánikmi podľa kariet. Hej, ale opäť, keď to otočíte, tak máte z druhej strany také oveľa náročnejšie bludisko. Toto už nie je 3x3, toto už je 5x5, kde teda nemáte úplne v každom okienku niečo. A tie kocky sú na to, že keď si ich zlepíte, tak hodím jednou kockou, hodím druhou kockou a snažím sa nájsť čo najkratšiu cestu od toho, čo mi padlo na jednej, k tomu, čo mi padlo na druhej. Už sme to tu objavili, ako funguje cesta späť, ale rovnako sa môžem snažiť, keď mám cestu, ja neviem, od fľaše k žralokovi, tak ako by vyzerala cesta od žraloku ku fľaši. Hej, že čo sa mi stane? Všetky šipky sa mi otočia. A otočia sa mi na presne tie opačné. To znamená, že ak sme doteraz neobjavili tú inverznosť, tak toto je presne ten moment a tá aktivita, kedy to môžeme urobiť. A potom tam máte ešte také vychytávky, o ktorých sa nič nedočítate, lebo to boli presne také tie momenty, že som si hovorila, že toto som mala vymyslené. Hej, to znamená, že bolo mi jasné, že tuto budeme lepiť nejaké cestičky. A teraz si hovorím, že ale to má aj druhú stranu. A naša Majka by vám povedala, že u nás to funguje tak, že u nás každá karta má dve strany. My sa vždy všetko snažíme využiť naplno, okrem tej Eli, ktorá vám pomáha, kde je práva. Hej, takže tu máte iba jednostranne urobenú. Tak som vám na tú druhú stranu vymyslela tzv. Interaktívne bludisko, o ktorom nikde nič nie je, ale keďže vy tu sedíte, tak vy sa dozviete, ako funguje interaktívne bludisko. Interaktívne bludisko funguje tak, že si viete úplne ľubovoľne prikladať tieto tri karty buď tak, že vytvárate štvorec, alebo môžete vytvárať aj takúto cestu. A úlohou detí je, a zase máte k tomu tie kartičky, ktoré si viete ukladať, prejsť tak, aby ste vyzbierali čo najviac predmetov. Hej, že snažím sa tam zbytočne nemotať, neschovávať sa kade-tade, ale nejako si to priložím, niekde začínam, niekde vychádzam a mojou úlohou je vyzbierať v tom bludisku čo najviac tých malých kartičiek. Takže máte tam potom aj tie rozšírenia pre tých štvrtákov a piatakov, aby nerobili stále iba s tým jednoduchým plánikom 3x3. Tu presne odznelo, a je to úplná pravda, že keby sme to používali príliš často, tak tie deti si zapamätajú, kde na tom zelenom je truhlica a kde na tom zelenom je kormidlo. Hej? Kdežto, keď robíme také aktivity, kde je to naozaj na nejakej forme náhody, tak tam, akože dobre, môžem si zapamätať, alebo môžem robiť tú aktivitu aj tak, že niekto si tajne hodí, naviguje toho druhého, a jeho úlohou je zistiť, že či naozaj príde tam, čo jemu padlo na tej druhej kocke. Viete, že viem s tým robiť potom veľa rôznych takých vecí, kedy naozaj tie deti nejakou formou potrebujú spolu komunikovať, aby sme sa vysomárili v tom, kde je vpravo, kde je vľavo, kde je ku mňa, kde je odo mňa. Je tam toho veľmi veľa, toho som si ja vedomá, ale je toho veľa presne kvôli tomu, aby ste mohli zapájať deti, ktoré sú na rôznej úrovni. Viete, mám niekoho slabšieho, tak mu dám robiť tie modré kartičky, tie sú škôlkarské. Ja mu nepoviem, že sú škôlkarské, to nikde tie deti si neprečítajú. Hej, jednoducho, vám to až tak nejde, nehnevajte sa, vy budete robiť modré kartičky. Hej, vám to ide tak normálne, vy budete robiť žlté kartičky, tuto som mala strašne rýchlo a šikovnú skupinu, vyrobte červené kartičky. Oni všetci robia to isté, lebo všetci môžu robiť tie úlohy, že kam prišla Ela, keď išla. Všetci si môžu lepiť tie plániky, ale každý to robí na svojej úrovni. My sme väčšinu tých vecí robili takých, že to bolo o pohybe. Hej, že Ela išla, prišla, prešla a tak ďalej. Iná forma úloh, ktoré sa s tým dajú robiť, je aj o takej tej orientácii v tej mapke. A to je, kedy sa pýtame, že kde je. Hej? To znamená, že nechodíme, ale pýtam sa, že kde je žralok. A teraz mi niekto povie, že žralok je napravo od niečoho, naľavo od niečoho. Hej, bližšie ku mne od niečoho. Takže snažím sa používať aj takéto, a to je zase na tú orientáciu v tej štvorcovej sieti. Takže nie len pohyb, ale vieme s tým robiť aj orientáciu.